Ahojte, vítajte na kanáli Hraj sa so mnou hračky pre deti. Vítajte pri novom videu s nápadmi pre Barbie. Dnes by sme pre túto Barbie mohli vyrobiť náhrdelník a náramok. A to celé z Aquabeads, teda s tými guličkami, ktoré spolu držia spojené vodou. Mám tu z osady takúto šablónu, tu by som použila na poukladanie guličiek do tvarov, ktoré budem potrebovať. No a samozrejme budem potrebovať aj tieto guličky Aquabeads. Z nich vyrobím tieto ozdoby pre bábiku Barbie. Takže poďme začať. Začala by som najskôr reťazkou alebo náhrdelníkom, tak to si to natočím. A použijem najskôr modré guličky a do stredu reťazky urobím nejakú ozdobu z takejto krásnej modrej. Vyzerá ako diamanty. Má úplne inú štruktúru ako tieto guličky. Kulička je taká oblá a toto je taký hranatý tvár. Naozaj sa podobá na nejaký diamant. A má hrany. Môžeme začať. Barbie má dosť široký ten krk. Musíme skúsiť, ako by to mohlo sedieť. Nejako to odhadnem. Poukladám si tieto guličky. Takto nejako by mohol sedieť tento otvor na krk. A tu nižšie budem pokračovať s náhrdelníkom. Hore by som dala nejakú ozdobu na tú reťazku. Dva sa mi tam nezmestia. To by mohlo nejako takto fungovať. A rozmýšľam ako s tým krkom. Asi tam ešte pridáme guličky. A potrebujem ešte modré perličky. A teraz to celé trošku znovu zatvoríme. Dúfam, že teraz nebude ten otvor malý. A možno to vidíte, mohlo by to sadnúť. Sú tam dve okienka vlastne vynechané. Pôjdu 3, potom diagonálne 4 a zasa 3 opačným smerom. Na dolu je akoby trojuholník. A neskoro ozdobíme ešte s tými diamantmi. Tak. No a urobíme Barbie ešte žltý náramok na zápestie. Alebo nejakú reťazku. Tie ruky má tenké. Takže vyskúšam to nejako naukladať, či to sadne. Tak to nejako. No vyskúšame to a uvidíme. Mám tu fľaštičku s vodou. Celé to treba navlhčiť. Nie priveľa. Aj toto navlhčím. Teraz to nechám stiesť trošku a budeme čakať hodinu.
aby to trošku zaschlo a po hodine urobím na náhrdelník ešte tieto ozdoby. No a potom to celé otestujeme, ako to Barbie sedí. Takže, po približne hodine sme hotoví. Tuto reťazku na ruku som už odobrala a tu je reťazka na krk. A ideme to celé vyskúšať. Začneme zápestím. Takto sedí to. Vošlo to tam. Ale keď hýbeme príliš veľa rukou, náramok spadne. Ako by tu ešte jedna perlička chýbala, ale potom by sme to nenavliekli. Teoreticky by sa to dalo takto stlačiť a navlhčiť, ale museli by sme hodinu znovu počkať a držať to. Takže takto sedí, ale vypadáva. Inak by to naozaj veľmi dobre vyzeralo, keby sme lepšie odhadli veľkosť. No a náhrdelník, ten vyzerá oveľa lepšie. Drží veľmi dobre. A vyzerá krásne. Dobrý odstup sme tam nechali. A je to aj pohyblivé celkom. Dá sa to trošku pritlačiť. A sedí naozaj nádherne, výborne. No a s tým náramkom to nevyšlo tak, ako som si predstavovala, musím priznať, ale inak super. Takže ľudia, ak to chcete vyskúšať, nech sa páči, vyskúšajte a napíšte do komentárov, ako sa vám to podarilo. No a ja porozmýšľam nad ďalšími nápadmi, možno aj nad nejakou novou kolekciou. Napíšte mi aj vaše nápady do komentárov. No a ak sa vám video páčilo, pridajte palček hore. A uvidíme sa na budúce.